Najebaní Rusi. On sa zjebal do kaluže. Fuck. To by som nechcel. Nechcel by som ani toto robiť. To čo je bol po nich? To po nich je bol granát? Tak nie, no. Granát asi nie. Tomišo, čau. Ty koko. Ti jebe? Keby tam mal granát, tak už by tam nemal granát. Čo ti jebe? Michal Hek, ahoj. Vlad, komplík, blesť, že? Komplík. Raša. Chudáci, vy ste ho ojebali, že pri ním to prišiel nejaký veliteľ, aha. Chudák, rozospatý faker, čau. To je Rusko, no? Ty koko, ten bol dobrý, čo ti jebe, kam zmizol? Toho nebolo ani vidieť. Druhý pokus? Tak ale tam je vodka isto. Chlap si tam vodka isto učinkovala, to mi nehovorte. Давай быстрее. Давай быстрее. Надо ещё. Посмотри, девчи. Ты тебя съебу, я тут сам видел. Ага. Вау. То яка правдоподобность. Ещё са випичья на той истой цесте. Хен так. Здравим. Даниил. Чао. Spetsnaz? Toto sú spetsnaz, no? Títo. Čo ti jeme, čo nejedol, či čo? Ty kokot. Však ten, čo bol vnútri, už je normálne v juhovýchodnej Ázii, ty kokot, kým tento to vybuchne. Však on mu tam klope normálne 10 minút, čo on sa dokázal pobaliť, umyť si zuby, oholiť sa. Ešte si aj nelegálny nejaký pas vytlačil. Ešte peniaze natlačil normálne. V pivnici. Až potom ušiel, do piče. No celé tie dvere rozdia. Aha. Na veľkosti. Často záleží. Bang! True! Čo ti jebe? To som odpadol, ty kokot. Wow. Jakub 77 šéfo, ďakujem za sub, vítaj si ho rodne, buďte ale si tam osvali, ako že sa mi tukám, ďakujem celým odzávať, ďakujem, že čo robím. Dík moc, bro, máš to u mňa. Jakub, ďakujem. Jakubko dokonca, Jakubko, ďakujem. Aha, chlapec si ho jebal. Dobre, s nimi vyjebal. Čo chaloši? To už pekla, more, zahoj, to som tiež videl. To som videl, toto. Máme líbanky, bohužiaľ len môj velák je zelený dnes, zdravím inak. Máme líbanky? Prisiel sopnosť tréningu pravé, nejdem sa ta pýtať, aký si mal den, lebo viem, že bol po pici. Ahojte, čet, kevčo je sladko. Kevčo je sladko? No tak to už dávno vieme. Kubo, ďakujem za dve, šéfo. Máme líbanky, hneď na to kliknem, dobre? Dopozeráme toto a kliknem na to. Šéfo, díky, cením si to. A dúfam, že bolo v robote pohode. V robote muselo byť pohode.
Tu som videl túto ale už. Túto časť. Čo ti jebe, to je halus. Aj toto som videl. Len tak, na pláž. Ti jebe. To je fake, či to je fakt? Fikce? Kuku, Janka, ahoj, že kuku. Jau, chudák, ty kokot. Nerobče mu. Jau! Boha. Zuby vybavené, no. Jasne, že je okej, okay. Nič mu není. Dobre. Čo ti jebe? Že fakt alebo fikce, Rusko, hej, Playboy, to je pravda. To je pravda, bro. Voli, voli, čau. Tak pro lepší večer a hezký večer vám čet matohy. My ty krona, šéfo, ďakujem za 5. Ďakujem šéfo, cením si to. Jen tak, ďakujem kamoško, máš to uľa. Dík moc bro, jen tak pro hezký večer. Díky šéfo, to som videl. To som videl, no. Čo si jebe? Ty kokot, tuto asi zabolelo. Vortex, dal sem sub, si neukázal, se? Neukázal Vortex, bro. Neviem prečo, šefo, ale celým si to vítaj, super rodne, buďte rastne sa nás valí, buď hoďte nejaká kanvícia, prosím, s Vortexovi. Vortexko, neviem, nič mi to neukázalo, bro, ale ďakujem, som sa vydačný. Vidím, že tam máš hyenu. Wow, tak to ti jebe. To je jeba. Co ti jebe, to je to biči. Dávaj! To je jeba. Som chorý a do školy musím. Nevieš nejakú vyhovorku? Darkness. Som chorý a do školy musím? To mi nedáva zmysel. Šéfo, keby som si raz zakašľal, alebo by som si raz kýchol len z toho, že by som sa pozrel napríklad do slnka, hneď by som si povedal, že som chorý a nešiel by som do školy. Už len z toho, že by som raz kýchol. Jebe ti, nechoď do školy, keď si chorý, what the fuck? Že musím do školy, do piče musíš nie do školy. Nemusíš do školy, nechoď, keď si chorý, jebe ti. Čo chceš, zapal plúc? Ty kak. Tančík. To aj tank môže zapadnúť. Aha, môže. To som nevidel nikdy tank zapadnúť. Ale rodičia sú problém? Neviem, išiel by som... Tak rodičia sú problém, že si chorý a ťa hnajú do školy. To sú dobrí rodičia. Pozdravím ich. Nie. No to si robíte piču. Wow. To hen tak? To bolo nepríjemné. Ty to čo zaspali? To odfúklo ty kokot. Nech sa to prekotí na tých ľudí. Navracanie mi je. Utekajte do piče všetci. Wow, ježiš, boli ďaleko. To prečo sa hento stane? Ježiš, to je nepríjemné. Už to má len pol minúty.
Wow, Guzmo, čau. Ťa hodím do pohára a budem sa pozerať, ako trpíš, že nevieš vyliesť. Popel, do piče, ty si super. Popel, to by si mi nikdy neurobil. To by si mi nikdy neurobil, Popel. Nikdy. Že oh god. To sú iní blázni. Nie, hen tak to nedrž. Au. To je kokot. Bye.